môže aj ťažký bavorák sa vie celkom svižne hýbať na rally tratiach. No, predpokladám, že dokáže aj tak. Ja teším sa na to. Konečne po hlavnej sa prebehneme. Máme plno rýchlostiek. Najdlhšia súťaž asi tohto roku. A veľmi zaujímavé sú tie rýchlostky. No. Takže počasie bude brutálne. Neteším sa. Máme zásobu vody, ale neviem, či nám to vystačí. No, čo by si radšej bral? Izra, Bogota alebo Hrľany? Všetko je fajn. Hrľany sú bez jam, hej, ostatné sú trošku rozbité, ale každá jedna je, má niečo do seba. Takže Izra Bogota je super, na srdce je úzke, dlhé, ale Hrľany sú aj širšie, lebo to je bežná premávka tam. Takže, ale som rád, že sú urobené konečne, že sú hladké. Teraz trošku niečo.
So štartovným číslom 4. Výborne, že sme prví v triede, aspoň myslím, že sme prví. Také sito sme ešte asi nezažili. Ťažké, náročné zo všetkých smerov, na techniku, na ľudí, na organizáciu, ale krásne to bolo. Sme si to užili maximálne. Ďakujem.